či je normálne, že ste si za 70 000 kúpil zrub, ktorý má hodnotu 600 a možno viac tisíc eur. Toto povedzte, vysvetlite vašim voličom, kto tu je mafián a kto tu je podozrivý z legalizácie príjmov trestnej činnosti, pán Mikulec. Pán podpredseda, vás preruším, že dohodneme sa, že poďme k tomu rokovaciemu poriadku. Mali sme pár minút do vybavovaní si záležitosti, ale poďme k rokovaciemu poriadku, prosím. Pán predsedajúci, keby ste bol takto upozorňoval všetkých vystupujúcich vo faktických poznámkach, ja sa tomu prispôsobím, ale ste to neurobil a vyjadrovali sa aj na moju adresu, tak ma nechajte na to reagovať. Dali sme si 5 minút k tomu, lenže poďme už prosím ďalej. Mimochodom, pán predseda Raši vedľa mňa sedel a tie fakticky akceptoval. Chápem, že sa to zle počúva, som zvedavý, ako na to zareagujete, či mi teda odoberete slovo, pretože ja budem hovoriť ešte aj o niektorých iných veciach, ktoré sú preukázané. Zrub stojí, v katastri je napísané presne, koľko ste za to dal a všetci vedia, koľko to stálo. Dobre? Takže len na margo tej mafie, o ktorej tu hovoríte, a nenazval som vás ani raz mafiou, povedal som, že ste podozriví z legalizácie príjmov z trestnej činnosti na základe faktov, nie kajúcnikov. A mohlo by som, bol aj u vás, o Saske by som o tom mohol hovoriť, ale idem k tomu, čo som hovoril. Vy nemáte záujem o to, aby sa do parlamentu vrátila slušnosť. Vôbec nemáte záujem. Vy si tu robíte srandu z nejakého správania sa poslancov, konkrétne pani poslankyňa Kleiner teraz odišla, že sa tak trošku bavila na tom, že sa tu chce, aby ste chodili slušne, alebo vyjadrovali sa slušne. No chápem, že vám to vadí, lebo vaša kolegyňa, poslankyňa Luščíková v Poprade nejakým spôsobom ešte povzbudzovala mladého študenta, mladú osobu vo vývoji, aby písala vulgarizmy najhrubšieho zrna na chodník. Ja to chápem. Vy si... Môžem dokončiť vystúpenie? Pán podpredseda. Ešte raz, zoberte mi slovo, kľudne ukážte to verejnosti. No? Tak zabezpečte, aby som mohol vystúpiť. Dobre, kolegovia, a teraz poprosím obidve strany. Dobre? Pán predsedajúci. Počkajte, teraz chvíľku hovorím ja, dobre? Môžem? Teraz vediem ja, budete ma počúvať, opozičné a hlasných. Prosím vás, teda. Mám zapnutý? Nie, nemáš. Haló, mám zapnutý, pardon, ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Pročko. No, kolegovia, kolegyne, nechajme prosím pána poslanca podpredsedu Gašpara prednášať, jeho zároveň prosím, aby sa venoval teda prerokovanej veci. Samozrejme, bola tu nejaká šírka diskusie, vyjadrili ste sa k nej. Prosím, aj v mene toho, aby sme sa bavili o politickej kultúre, rokovacom poriadku, poďme prosím k nej. Lebo ak budeme ďalej si tu rozdávať ako údery, tak ja vám garantujem, že to, ako sa tu nepohneme nikam a nebudeme mať problém vyhlásiť 10-minútovú prestávku na to, aby sme sa všetci upokojili. Zároveň prosím kolegov z opozície, nechajme pána Gašpara rozprávať, máme možnosť vystúpiť, to, čo sa nám nepáči, všetci povieme. Dobre? Je to v poriadku? Prosím, začnime v novom roku kúsok akože normálne. Ďakujem, pán podpredseda Gašpar, pokračujte, prosím. Pán predsedajúci, ak som povedal nejaké jedno urážlivé, osobné, dehumanizačné slovo, tak ma Ja som skutočne pokojný, ale ak som teraz povedal, kedy som začal tento príhovor, tak jedno urážlivé slovo niekomu, povedzte aké a ja sa ospravedlním. Dávam si veľmi pozor na to, čo hovoríte a veľmi pozorne rozprávam svoje názory, tak aby som hovoril v súlade s realitou. A keď som hovoril o tom, že tu pani Kleinert má výhrady voči tomu, že chceme zaviesť korektné, slušné správanie v pléne, tak som jej dal do pozornosti príklad jej inej kolegyne so študentom v Poprade. Nevidím na tom nič mimo toho, čo tu prerokúvávame. A bol by som rád, keby ste rovnaký meter na to používal už v čase, keď tu boli faktické poznámky o tom, že tu máme jak to hlboko do vrecka a najhoršiu ekonomickú situáciu na Slovensku. To sú slova jedného z progresívnych poslancov. Ideme ďalej. Pán Pročko sa ostro ohradil voči tomu, že vraj agresivitu sme priniesli my, koaliční poslanci, najmä ženy, a mal výhrady a začal tu citovať, že každý na decembrovej schôdzi z koalície bol ten, ktorý vraj priniesol agresivitu do parlamentu.
zabudol akurát toho svojho predsedu spomenúť Igora Matoviča a dokonca jeden poslanec ste vo faktických sa opýtali, myslím, že opäť že z Progresívneho Slovenska, že kto sú tí, čo tú agresivitu šíria. Tak ja to tak pokojne zrekapitulujem. Sú to poslanci Igor Matovič, pán poslanec Šipoš, ktorí už museli byť aj vykázaní zo sály a vyvedení, pretože narušali rokovací priebeh alebo priebeh rokovania. Je to pán poslanec Pročko, ktorý sa často zapája do narušania chodu Národnej rady. A ako? No veľmi presne to poviem. Nebudem komentovať oblečenie Igora Matoviča, ktoré tu používa, s ktorým ja osobne samozrejme nesúhlasím a hoď z ktorej súkromnej firme, tuto pán Salaj krúti hlavou, keď sme o tom hovorili, by vás poslali okamžite preč, keby ste prišli nevhodne oblečení preto, ako chce tá firma prezentovať sama seba. A ja súhlasím s tým, čo k tomu bolo povedané. Národná rada má záujem, aby sme sa prezentovali tak, ako sa patrí na úroveň Národnej rady, lebo ďalším krokom by boli tepláky. Asi by to bolo pohodlné, to s vami súhlasím, ale určite by to boli tepláky, možno, že ďalej a ďalej by sme išli ďalej s týmto oblečením do rozmerov, ktoré sú neudržateľné. Pán poslanec Igor Matovič, a neviem, či to nebol ešte aj niektorých spomenutých, prišiel k tomuto pultíku a narušal konkrétnym spôsobom priebeh vystúpenia predsedu vlády Roberta Fica pri hodine otázok. V záverečnej reči ministra financií pána Kamenického sa udialo to isté a opäť to boli poslanci od Igora Matoviča, ktorí prišli a chceli narúšať jeho vystúpenie. Kde sú tie práva? Či tie práva sú jednosmerné, len vy máte práva, tí ostatní práva nemajú? Pán Igor Matovič si na seba navliekol skryté záznamové zariadenie, ako sme sa dozvedeli z jeho videa mimochodom, a počas rokovania Národnej rady potom prišiel a začal provokovať samozrejme kdekoho. A vyrobil si tu tie plagátiky, to je na margo toho, že chceme úplne zakázať aj výrobu akýchkoľvek pomôcok. Plagátik, kde označil ministra financií, tuším, také fotky sú na internete za klamára. O sebe nebudem hovoriť, ja som není urážlivý, ale v zásade toto je popis správania sa, ktoré máme na videách, na sociálnej sieti, nespochybniteľné. Potom prišiel pred poslancov koalície a že nám nadával pojmami, ako je chudera. Vy ste sa aj bali to vysloviť, není tu pani poslankyňa Puškárová, ale v zásade nechcem byť ja vulgárny za týmto stolíkom, nezopakujem všetko, čo povedal. Vagabund, to je len taká jemná prezývka poslanca a podobne. Toto všetko, pán Pročko, toto všetko sú vyjadrenia, činy, správanie sa vašich kolegov na čele s Igorom Matovičom. Nakoniec, ja som sa pokúšal ísť cestou platného rokovacieho poriadku a docielil som zatiaľ to, že mandátový imunitný výbor zaviazal pána poslanca sa ospravedlniť za niektoré výroky, ktoré vyriekol tu na adresu poslancov. Uvidíme, ako to dopadne, mimochodom, ale som za to, ak to chceme napraviť, že sankcie musia byť prísne. A môžete si myslieť o tom čokoľvek a čo chcete. Jednoducho, tak, jak bolo povedané, prídete do vlády, ukážte občanom, že sa to dá zase zmeniť, že je to nesankcionované, že sa môžu správať poslanci akokoľvek chcú a choďte im príkladom. Dostali ste tu príklad od prostredia škôl, že si žiadajú, aby parlament skutočne začal sa správať, ako sa má, pretože si tento vzor a toto správanie okúkávajú žiaci, naša mladá generácia vo vývoji, ktorá to začína používať voči svojim učiteľom. Áno, keď vy sa správate voči funkcionárom parlamentu tak, ako sa správate, tak si kladú oni rovnítko, prečo by som ja nemohol riaditeľské školy ponadávať, nie? Veď to je v poriadku. To je demokracia, to je vyjadrovanie svojho názoru. Jasné. Vy, pán Šipoš, môžete rešpektovať, ale najprv sa to musíte naučiť. Pani Remišová, pani poslankyňa Mesterová, viete, kto prvý narúša moje vystúpenie, je opäť pán Šipoš. Tak ma nechajte na to reagovať. Či už mi zatvárate ústa zase? Pán Gašpar, vy ste celej krajine, celému Slovensku len ukázali vašim vystúpením, že ste strašne nervózni. Veľmi nervózni z kauzy očistec. Zase ste využili čas na svoju obhajobu, ale už sme vám x-krát povedali, to si nechajte na súdy, tam budete môcť sa obhajovať. Lebo to, že ste obžalovaní zo závažných zločinov, to je fakt. Vy ste tu hovorili niečo o mojom zrube a keby ste čítali s porozumením, ja som aj verejnosti povedal presne, koľko to stálo
a nemám s tým vôbec problém, ja to priznám aj v majetkovom priznaní, na rozdiel od vášho syna, na rozdiel od vás a na rozdiel od vašich kolegov koaličných, napríklad Kaliňáka. Takže ak ja som podľa vás podozrivý, čo vy už nie ste dávno ČTK ani policajný prezident, napriek tomu, že ste tam zostali zabrzdení, pán Gašpar, no tak potom váš syn už by mal dávno byť v base za to, že nedokázal ani okrem toho, že si zarobil, povedať, kde nadobudol svoj majetok. Ak ste hovorili o príklade zo škôl, pán Gašpar, áno, aj my vnímame tie dotazy zo škôl, že teda parlament by sa mal správať slušne a mal by byť výkladnou skriňou. No tak ja vás vyzývam, odíďte z parlamentu a to bude najlepší príklad pre všetkých školákov a pre všetkých slušných ľudí na Slovensku, pretože keď vidia vás v parlamente sedieť, no tak samozrejme, že oni potom povedia, keď tam môže byť Gašpar, prečo by tam nemohli byť ten alebo onen? Lebo vidia tú výkladnú skriňu v úvodzovkách, teraz podotýkam, vo vašej osobe. Je to obrovská hanba, rovnako tak, ako je hanba, že váš syn je riaditeľom Slovenskej informačnej služby, ktorý po dopravnej nehode nebol schopný ani sa opýtať, či niekto bol alebo nebol zranený. Takže pán Gašpar, ak tu chcete niekomu hovoriť o slušnosti a o tom, ako sa má správať, tak sa pozrite do zrkadla. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Gašpar práve zdrhá, takže veľmi je mi to ľúto, lebo tu pošpinil. Ďakujem, zostane. Takže poslanec Gašpar tu tvrdil o Matovičovi, že je uznaný podvodník. 8 rokov ho mohli odsúdiť, 8 rokov počas ich vlády, ale keď sa to premlčalo, tak rozprávajú, on je uznaný podvodník. Matovič dal všetku svoju naozaj účtovníctvo dal polície to vyšetrila. Tu už nerozpráva o tom, že Ficovho, bratovho účtovníctvo zmizlo počas Gašparovho vládnutia. To už nerozpráva. Gašpar vylúčil Šipoša za to, že mal tričko. Nevylúčil, s pištolami ho dal vyviesť. Matoviča dal vyviesť, lebo povedal, že mafián. A mňa vykázal zo sály, lebo som povedal, že odsúdený, nie obžalovaný, ale odsúdený zločinci zo Smeru. Zločinec je človek, ktorý je odsúdený. Nič som neurobil, nikoho som neurazil. Dnes Gašpar v priamom prenose rozprával o Matovičovi, že je uznaný podvodník. No kto ho vylúčil za toto? To isté som povedala ja. Gašpar, z teba sa stala taká ľudská... Myšlienky, za tie nás nebudú odsudzovať, hej? Tak mám takú myšlienku. To, čo sa z teba stalo, ty riadiš, ty robíš o morálke, ty rozprávaš o morálke, ty, obžalovaný človek. Veď v iných parlamentoch, ktoré ste tu spomínali, by taký človek už dávno nesedel. Vo vyspelých štátoch, ktoré ste tu spomínali, by človek, ktorý je obžalovaný ako ty, ktorý má syna, ktorý nevie majetok priznať, človek, ktorý daroval Böderovi slovenskú políciu, ty si Tibor, má myšlienku, za tú ma asi nemôžu vykázať, že? Si veľmi zlý a zákerný človek, Gašpar, veľmi zlý. Ďakujem pekne. Takže tu sa to ukazuje presne charakter Tibora Gašpara. Správa sa ako zbabelý človek, ktorý príde, našteká ako pes za plotom, šteká a keď tam príde niekto, tak potom uteká ako zbabelec do búdy. Toto teraz ukázal Tibor Gašpar, lebo len tu príde, len našteká, je strašne nervózny, pretože vie, že tá spravodlivosť ho dobehne, a potom sa zoberie a uteká a schová sa do budy. Nemá absolútne žiaden v sebe charakter, že by... No, tak dobre, výborne, že prišiel. Absolútne sa bojí chodiť napríklad do televíznych debat s predstaviteľmi nášho hnutia. On si hovorí, že on je nejaký sociálny demokrat. Keby bol aspoň trošku demokrat, tak by sa nebal chodiť ako zbabelec do televíznych debat. Jediné, čo dokázal ako policajný prezident odprezentovať, že sa nejaké úplatky v bedničkách s jablkami dávajú vo futbale. Ale keď bol policajný prezident od roku 2012, alebo keď bol riaditeľ úradu boja proti korupcii od roku 2005, prečo neusvedčil toho Matoviča? Prečo ho nevyšetroval? Ale musel urobiť až špinavú robotu na NAKE, kde svojho podriadeného dotlačil alebo nejakým spôsobom zmotivoval k tomu, volal sa ten človek Menšík, ja si ho veľmi dobre pamätám, bol vyšetrovateľ NAKY a keď ten jeho podriadený Menšík napísal tú slávnu správu, o ktorú sa teraz opiera Gašpar a všetci vieme, že to pamflet, tak na základe tejto správy potom toho Menšíka povýšili. Toto je pravda.
A pravda je tá, že nevie jeho syn preukázať majetky. Toto je fakt, toto je pravda. A pravda je tá, že je zbabelec a ešte je obžalovaný, lebo sa bojí chodiť do televíznych debat s predstaviteľmi nášho. Ja vás nechápem, ľudia, v Smere, že práve tohto človeka pošlete a vystavíte ho na piedestal, aby tento človek tu bojoval za slušnosť a priniesol novelu rokovacieho poriadku. Normálne z toho je vidieť, že vy ste úplne mimo. Že vám slušnosť nič nehovorí. Že vy ste síce vyzeráte ako ľudia, ale svedomie zostalo niekde pred parlamentom, lebo tu už iba hlasujete podľa toho, ako vám ukážu prštekom. Však ten človek, ktorý tu teraz prednášal, hovorím o Gašparovi, on nechal 80 dní márne čakať Jána Kuciaka, keď sa dožadoval policajnej ochrany, lebo sa bál, že mu Kočner nejakým spôsobom, keďže sa mu vyhrážal, že mu ublíži. Tento človek ako policajný prezident mal zabezpečovať spravodlivosť na Slovensku. On miesto toho sa s mafiánmi dohadoval, že koho budú vypalovať, koho budú nezákonne sledovať, komu namontujú sledovacie zariadenie, koho prípady kauzy zametú pod koberec a na koho si zase niečo vymyslia. Tento človek poslal na mňa Národnú kriminálnu agentúru, dal som im celé účtovníctvo, rok a pol sa hrábali, obvolali 1000 firiem, od 1000 firiem si vypýtali, že či dostali od nás faktúru, nenašli ani jedného jediného klienta, ktorý by tú faktúru nedostal. Mali ma úplne v moci, 17 rokov som v politike, od začiatku vedeli, že idem po Ficovi, ak by niečo mali, dávno by som hnil v base. Nemajú absolútne nič. Len mali tohto amorálneho človeka na čele polície, ktorý je dnes riadne obžalovaný a obžalováva ho vyšetrovateľ pod dozorom prokuratúry a povedali, že to je zločinec a mal by za to zhniť v base. A tento človek tu ide kázať o morálke? To už je úplne ako v tej Krylovej pesničke Vrah na rohu ulice o morálce káže. Alebo obdobne, ak by sme z Hitlera po druhej svetovej vojne, ak by prežil, urobili súd.